Pane sa vami. A čítanie zo svätého Evanília podľa Marka. Ježiš opustil končiny Týru a cez Sidon prišiel do Galilejského, do, ku Galilejskému moru do stredu Dekapolského kraja. Tam privedli k nemu hluchonemého a prosili ho, aby na ňo vložil ruku. On ho vzal na bok od zástupu, vložil mu prsty do uši, poslienil ich a dotkol sa mu jazyka. Potom pozvil oči k nebu, zdýchol a povedal mu, Efata, čo znamená otvor sa. V tej chvíli sa mu otvorili uši a rozviazal spútaný jazyk a správne rozprával a prikázal im, aby o tom nikomu nehovorili. Ale čím dôraznejšie im prikazoval, tým väčšmi to rozhlasovali a s tým väčším obdivom hovorili, dobre robí všetko, aj hluchým dáva sluch, aj nemým reč. Počuli sme slovo pánovo. Tebe, Milovaní bratia a sestry, aj my počujeme krásne svedectvo tých, ktorí uverili Ježišovi, Dobre robí všetkým, hluchým dáva sluch a nemým reč. A preto aj my nesme prosiť, aby Ježiš nám dal poznať a počuť svoje slovo a pochopiť ho a prijať srdcom, cez srdce Márie, keďže sami nesme schopní počúvať. Sme prosiť, aby nezotvoril naše oči, odlepil od tohto sveta, aby sme zatvorili oči fyzické posudzovania pýchy nenávisti, závisti, rozdelenia, ktoré prichádza, ako vidíte, z hora. A preto nechceme otvoriť oči čistého srdca dieťaťa, tak ako má Mária, vidieť ju cez jej vieru, poznať Ježiša cez jej lásku. Preto aj my tak zývame slova Ducha Svetého, nech otvorí naše oči, nech otvorí nás sluch, aby sme vedeli ako Mária a počúvali Boha, tak ako ona počúvala to slovo, čo sa stalo telom. Preto dnešný svet nás krmí jedlom, peniazmi, alkoholom. Dnešný svet nás krmí slávou, mocou, pýchou. A preto tam, kde trávim čas, tam môže on tam vzniknúť vzťah. A preto to, čo milujem, na to si nájdem stále čas, to vidím zo svojho života. Veľmi jednoducho. Ostatné veci odstavím, nie sú potom zaujímavé. To, čo milujem, máme stále čas. Či fáča na cigaretu, ten, kto pije na alkohol, má čas. Ten, kto sa klaňa médiá, má čas na médiá. A preto tento svet chce nám zalepiť oči cez, tento, cez klamstva, cez médiá hlavne, cez veci, ktoré stále počúvame dokola, Zapneme rádio, zapneme volkme, neviem, alebo čo, aké sluchatka dáme na uši. A pozráme stále to isté dokola. A tak preto potom už nepríjmaj Božie slovo, sa plný tohto sveta, Pána Mária, ducha tohto sveta, ono hovorí pekne, Pána Mária, modré modrej knihe posolstvách. Preto nie ste potom schopní už počuť nič. Lebo keď je pohár plný, čo nalajete do neho, ne? Keď je nádrž plná, môžete tankovať už smola. A preto je dôležité, koho počúvame, čo počúvam a ako počúvam. Či počúvam srdcom dieťaťa, ale počúvam svojim srdcom, že ja čo je dobre pre mňa. A preto len tam, kde trávim čas, ako futbalista v štadióne či organista pri orgáne, tam potom môže zniknúť vzťah. A len tam, kde je vzťah, tam potom môže byť láska. Tam potom naozaj môže byť tá láska. Lebo keď niečo milujem, potom už nie je dlho. Keď niekoho milujem, nemám problém pozrieť do očí mu i pol hodiny, i hodinu, i celý deň a povedať, mám ťa rád, milujem ťa. Nehovorím to cez zatvorené dvere, alebo neviem, cez ulitu to nekričím. Ale chcem vidieť milovaného milovanú. A to isté s Ježišom. Keď Ježiša milujem viac ako tento svet, potom počúvam jeho hlas iba. Lebo to ma miluje, bude zachovať moje prikázania. To ma miluje. A preto Ježiš hovorí, moje jarmo je príjemné, moje bremeno ľahké. A preto keď si sa milujem jeho prikázania, to jarmo, bremeno bude ľahké, nebude také ťažké. Začne sa, stane sa príjemným, stane sa krásnym potom. Preto potom svetom, čo už nebude dlhá, preto potom modlitby už nebudú, že musím niečo odrozprávať ako farizei, zákonnici. keď hovorí, že i ústa sa iba modlia, ale ich srdce ďaleko od, od, Božích prikázaní. Ďaleko od pravej viery, živej viery. A preto nespočujeme Evangelium, ako Ježiš uzdravuje hlucho nemého. V dnešnom svete väčšina ľudí, 10, 9, 10, 9% neviem koľko, 10 možno ľudí, možno viac vidí fyzicky, aj počuje. Ale problém že väčšina sme slepí na Boží hlas, na Božie slovo, na evanírium, na hlas pany Márie, ktorá hlása o posledných časoch už 200 rokov možno, alebo teraz, ktorá hlása teraz o posledných časoch v Maďagorí, či Garabandale, alebo kde chcete, alebo na Litmanovej, tu hneď vedľa, zázračné miesto. A preto potrebujem počuť ten hlas, Boží hlas, a prijať ho cez srdce Márie, cez Mále. Sami nie sme schopní prijať pravda. Každý z nás sme slabí. Každý z nás sa dá rýchlo oklamať, keď je do boja sám. A preto Boh na týchto časoch dáva srdce Márie, aby sme počúvali jej hlas. Aby sme boli oklamaní. Lebo Ježíš hovorí farizejom zákonníkom, slepí vodcovia. Slepí vodcovia, aké slepí vedie slepého a pánu do jamy. Sami, do, sami nechcete voť do Božieho kráľovstva a druhým braníte voť do Božieho kráľovstva. Preto ten hlas narodenia Krista, hlas narodenia Pany Márie, za čas Ježiša nikto nespozoroval. Ani silný, mocný, ani Sanhedrium, ani Kajfaž, ani Annáš, ani Herodes, ani Antipa, neviem kto. Nikto. Spoznali o tej malý, tichý, Siemonána v chráme, pastieri na poli. A to isté pána Mariáli, že v týchto posledných časoch, pred som je nepoškodené srdce srdca, ako hovorí, zase všetci budú oklamaní na Litmanovské posolstvo. Ja tak pána Mária ozdravila, keď som mal 12 rokov 5. augusta 1991, keď som bol na Litmanovej. Slnko zaratovalo, ale teplo bruchu. Zde bruchu, som mal po 5 operáciách. No tedy nič. A preto ona hovorí, všetci budú klamaní, aj círke budú klamaná, všetci budú klamaní. Klam som, ktoré príde na svet. Nie, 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 tu máte milosti, miesto pár kilometrov. Budem moci, kedy často aj večer počúva ten Boží hlas. Márie kaponke zjavenia, ktorú tvrdá celú noc. A preto Boh nám chce, aby sa počúvali jeho hlas, nehlas tohto sveta. Preto nepr nepripodobňujte sa tomuto svetu, Pavol. Keď myšľame podľa sveta, sme nepriateľa Boha, hovorí Liz Rimanom, či Filipanom. Oblečte sa to tej Božej výzbroje. A preto potom v našom srdci to hlasu tohto sveta je nepokoj, smútok, strach, depresie, úzkosti, panika. Lebo to sa bojí nedokonalý láskene. A preto dokonal, láska vňa všetok strach, hovorí Sv. písmo Evangelium. Znamená, že nemám vzťah. Znamená, že nemilujem, keď sa bojím. Keď sa bojím, že zomriem napríklad, potom nemilujem. Lebo mal by som sa bať viac o spásu duše, či budem zachrániť, či budem spasený. To sa mám bať, áno. Že bázeň pred Bohom. Najkrajšia múdrosť je milovať Boha, Sv. písmo hovorí zase o láske múdrosti. Nie svedskej múdrosti, a tá stvorená múdrosť knihy pri slovi Mária, ktorú Boh ukryl v prvých časoch pre píšnych, aby ju zjavol posledných, hovorí. Aj a A zjaví zase on malým. Zase, tak ako pri prvom príchode, nikto nič nespozoruje, hovorí. Zase všetci budú klamaní. Tak ako pri prvom príchode, to isté hovorí pri druhom. A preto dnes tak my chceme počuť tento hlas. Lebo Ježiš prichádza, ako hovorí do synagógy Kafarnaume, aby hluchy počuli, slepí videli, ten pánov služobník, ktorý vyvedie tých zajatých na slobodu. Ten pá... pánov milostivý rok, ktorý bol v Izraelskom 50. rok, keď museli prepustiť na slobodu svojich väzňov od rokov. Ale tu pánov služobník prichádza slobodu z jarma hriechu, nie z toho milostivého roku, ktorý bol 50. rok v Izraeli, v starom zákone. Aby sme videli srdcom, aby sme mievali srdcom, pretože pána Mária stále Medžugorie hovorí o srdci. Milová srdcom, posti sa srdcom, obýmať srdcom, či šoferovať srdcom. Všetko robí cez jej srdce, to mi, na, to mi najviac pomáha. Mária, nemám vieru, daj mi vieru. Nemám pokoru, daj mi. Nemám čistotu, daj mi Mária. Mária, nevládzem šoferovať, šoferuj. A potom ide, či do gorie, či do Anglicka. A preto musíme z, cez ňu, skrze ňu a v nej, ako je Grignon, apoštol posledný čas, si čo dozadu hovoril. čas často bude iba jedna cesta, jej srdce. A preto týchto posledných časov vidíme iba jednu cestu od fatimi, apokalyptické posolstvo. Jan Paul II. hovorí, my sme to pokolenie, kázeň z 2000 roku, 13. maj, s Fatime. My sme to pokolenie boja s drakom z apokalipsy. Jan Paul II. to hovorí. My sme to pokolenie týchto posledných čias. Benek 16. to isto hovorí Fatime. Kto ho počúva tento hlas? Niekto dneska. Sem tam niekto. My sme to pokolenie 7 rokov, ktoré nás delí do storočnice, priniesie skore víťazstvo jej nepoškodeného srdca. To počúval tento hlas Fatime. A preto Matka Bože hovorí, týchto časov i gorí. Teraz je ten čas. Medžugorí, všetci Chorváti majú jasné, o čo ide. Je o tom osvedení svedomia, tam ľudia vidia a dostávajú milosti. Je zráku, ktorý bude na podbrde. Všetko je tam jasné tým ľuďom. Lebo tam som našla pravú vieru, živú vieru, pána Márie Medžugorí hovorí. Za tých 11 rokov tam chodím, tam vidím živú vieru stále. Ľudia veria hlasu Márie, ne hlasu médií, hlasu klamstva, hlasu šelmy apokalipsy. A preto, keď Ježiš poslíni tie prsty, aj my musíme k tomu niečo, naše dielo priložiť. Slobodná voľa. Chcem žiť? Chcem počúvať hlas Boží? Alebo budem počúvať hlas klamárov, ktorí non-stop 24 hodín klamú. Od rána do večera, zapnete. Keď som nebol 12 rokov v zahraničí, neverím tomu. Poznám mi karov v zahraničí, i právnikov, neviem, koho chcete, kde sa obrátili. Stáť keď som bol Spojených štáto, či v Izraeli, alebo v Anglicku 12 rokov. By bolo veľa svedectva, ale to nie je o svedectva. o to počúvať Boží hlas, veriť Pane Mári aj Ježišovi viac ako o tomto svetu. A či verím sa ukáže, nie tedy, keď slnko svieti. Každý majster sveta vojak, kasárniach alebo samopáľom, keď, keď nie je vojna. Ale do boja pôjde len ten, kto naozaj, naozaj má vieru. Do boja nemôžeme ísť sami. Potrebujeme živú vieru. Lebo sami prehráme. Vojak sám poli je na odstrelu. Nemá šancu. Aj les, aj strom v lese neobstojí sám. A preto nás tu teraz rozdeliť. Jedno je na čom. Či na očkovaní, neviem, či na, neviem, či na papežovi, či nám sú rozdeliť. My sme kresťania, jeden máme milovať. Keď nemilujem, nie som kresťanov. Keď neženám druhého, nie som kresťanov. Nedajme sa rozdeliť. Viete, aké rozdelenie prichádza z hora. Rozdeliť. Niečo, niečo, za niečo. Dám cukrik, tu máš reťazku a potom niečo dostaneš. Nie. Slobodná voľa, katechizmus hovorí najviac. Keď niečo viem, že zle nemám to robiť, hovorí mi katechizmus. Jan o druhý platný katechizmus katolíckej cirkve ešte dones. Keď čo zle nemám to robiť, to je najväčšia inštancia, moja slobodná voľa, moje svedomie, čo mi Boh dal. A to je najkrajšie miesto v vašom srdci, v vašej duši, stretnú sa s Bohom. A preto hluchu tohto sveta nemôžeme počuť Boží hlas. Lebo dnes každý od rána do večera má bosluchátka mladých chudáci. My keď sme žili, ešte nič sme nemali na šťastie. Od 20 rokov som nemal nič. Ani telefón, ani internet. 20 rokov som nemal nič. Nič do 20. -tky. A preto Chudák dnes mladý, nemajú šancu potom Boží. Stále počúvajú, nonstop niečo musia mať na ušiach. Stále im ten svet zahluší. Hlas. Šelmov tohto sveta cez médiá, ako hovorí. A preto a Ježiš je do strany do ticha. Na levou horu ide. Aby počul ten Boží hlas. Všetci sveti žili v tichu, preto písali také veľké traktaty. Boh rozprával do ich srdca. Jedno, ktorý, si to máš akvinské autory. A preto každý z nás pozrázi tichu, lebo Boh rozpráva tom jednom keď Eliáš ho čaká na horebe. Nepríde ani burke, nepríde ani vetre. Prídem mnou vánku. Boh rozpráva v jednom srdci Márie, ktorý je jediným ukrytom týchto posledných čas, ako hovorí od Fatimy. Pána Mária hovorí, že pravá viera sa stratí. Fatimské oficiálne posolstva. Vo svete aj v cirkvi sa stratí práva viera. Kto dnes nevie, sa stratila práva viera. Potom má so nový koment. A preto vidíme, že ako sa stratá pravá viera. Viera v Eucharistiu. Viera v svetenú vodu. Viera, že Ježíš je živý v Eucharistii. Že ma chráni, že ma miluje že je môjim jediným kráľom a spasiteľom, môjim lekárom, tela aj duše. Viera, že kostol je posvetné miesto, že ma chráni, že svetiňa svety, kde Boh prebýva, to čo pána Maria Mečgory hovorí, nikto sa na nakazí, lebo to je svetiňa svätých. Ľudia to Mečgory veria tomu. A preto nezvíme, ako sa viera v sviatosti, sveteniny. A preto aj my tak potrebujeme zažiť tú živú vieru. Živú vieru. A preto Ježíš se bere toho malomocného nabok, aby mu rozprával o láske. A preto až keď vidí jeho vieru, že chce a verí, že môže byť uzdravený, tedy ho uzdraví. Preto aj dnes Ježiš bude uzdravovať cez svoje telo, cez svoj okur tých, ktorí to píši srdcom dieťaťa. A preto, keď Ježiš chce umýť nohy a poštolom Petrovi, Petr sa zdráha. Pane, nemôžeš mne umývať? Tak kde? Preto mu nedovolí. A preto aj my, keď dnes budeme brániť, aby nás Ježiš objal, aby prišiel anžel srdca. To srdce Márie. Tak isté odídeme ešte horší z tohto kostola. Nič sa nezmení. A preto len keď sa pokoríme pred Bohom, keď dovolíme páne, slabý som, hriešný som, každý deň padám, jedno, nič v alkohole, cigareta, neviem, čom padám, Pane. každý deň padám. Sláby som, Pane, pomôž mi. Obmým ma, páne, nes, obmým Niže svojou krvou. že bude sa obmyť svetou krvou, nielen nohy, ako Petrovi, i hlavu, i celé telo. I minulosť, i prítomnosť, i budúcnosť, všetky naše rody, naše pokolenia, deň nášho rodenia, deň nášho počaťa bude sa umýť svetou krvou. Na náš, to dovolím. Alebo budem hrať farizeja svetého, skriem pod reverendu napríklad ja, všetko, čo tam nahromadené je, nenávisť, závisť, picha, neviem, dvojtvarný život, skriem a budem sa hrať, že príjmam Ježiša. Ale Ježiš do môjho srdca vidí, to je ten problém. Veľa a dnešnej dobe ľudí o milostiny vidí do srdca. Ja sa takých stretávam. A preto niekto ľudia vidia srdcom. Ale cez srdce Márie iba. Cez malé srdce. A preto, keď milujem, niekého neodsúdim. A preto, keď len dneska, keď dovolím Ježišovi, keď od, odkryjem tú reverendu, svoje šaty, svoju minulosť, prítomnosť i budúcnosť, keď nám všetko Ježišovi, potom Ježiš mal mieť je svojou krvou. I môj mysel, i moju pamäť, i môj voľu. Otvorí očaj, oči od bahna tohto sveta. Fyzické nenávisti, posudzovanie, rozdeľovanie, ako vidíte, nás rozdeľujú a začne vidieť srdco Márie. Mne sa to stalo Fatime, ak som bol 2008 roku, som bol Fatime, 12 rokov v zahraničí, nechcel som byť kniazom v tej dobe. A povedal sa pána Mária, keď to je pravda, fatímske posolstva nič som nepoznal, ani tie posledné časy nič, ani modrú knihu, ani garabanda, nič. Keď to je pravda, pána Mária, dám ti svoje srdce, keď to je pravda, pomôž mi. A začalo moje srdce plákať a plákať a plákať. Potém, keď som prešiel ten chodník pokory 25. marca 2008, ten chodník pokory, ktorý šal Lucia za uzdravenie svojho otca, a preto sa nechce, aby sme počúvali Boží hlas. Chce ho zahlušiť, aby sme boli slepi a hluchí. Aby sme nič nevideli, nič nepočuli. Aby sme deň, deň, deň masirovali na mozgy tými klamstvami od mala do večera. Od rana do večera. A iných odborníkov, ktorí napríklad ja poznám, ktorí poznajú kamaráti, nemajú šancu vám dostať iní odborníci. A nich tam nepustia prístotu. istotu. severá je Iba jeden názor existuje dnes. Šelmi z médií. A prečo? Lebo Modrá kniha tam odhaluje aj posledné časy. Aj aký to posledné časy vám odhaľuje. Modrá kniha aj Svete písmo hovorí, Ján vidí na, hore Patmos tú šelmu, ktorá rozpráva z obrazu. Šelma, ktorá obrazu rozpráva. A preto Apokalipsa hovorí tie časy, keď Mário srdce zvýťazí. To žena odeta slnkom, pre nami mesiac, sa tam demonické mocnosti islám pod jej nohami, keď islám je znak, mesiac je znak islámu. A ona rozšlape sa hlavu, hovorí. Vôbec, ak sa bude, aby sme boli ukryté jej srdci, lebo tak na všetky oklame. Keďže zachovajú si pravú vieru, malé stádo, iba mne ukryté srdci, hovorí. Všetci ostatní budú oklamaní. V církvi, mimo církev, všade. Ktorí nebudú ukrytí, zasvetení v jej srdci. A preto Apokalipsa hovorí, že tá šelma, ten drák z Apokalipsa, ktorá vychádza, má sedem hlav. Sedem hlav. Sedem hlavných hriechov, vysvetľuje Pana Mária, modrej knihe, bude vládnuť nad celým svetom cez médiá. Desať rohov, desať diadenov. Roh je symbol komunikácie, diaden, symbol panovania, vládari si dávali veniec na hlavu. Takže imperátori, ktorí prichádzali výťazne po boji. A preto hovorí, že mladý hlavný bude kráľovať čas cez médiá, myslech ľudí, srdci. Preto pána Maria hovorí, nepozerajte médiá, nepočúvajte. V modrej knihe Medžugorský posol sa to hovorí na viacerých zjaveniach. Sa tam dostal moc cez médiá. A tak, keď vy pozeráte, ona hovorí, robí to neschopnými vás modliť. tá, tie klamstvá, Tie demonické veci chádzajú do vášho srdca. Cesty, ktorí žijú ako žijú. A tak vaše srdce je schopné modliť sa. v vašom srdci. A to rozbije vašu rodinu. A preto, kto z nich ne, sa nekláňa šelme, lebo to sa je kláňa a šelmu, nemôže sa kláňať Ježišovi, adorácii, pod krížom Pana Mária hovorí. a nehovorí, klánite sa obrazovke, šelme. Ona hovorí, klánite sa Ježišovi v charistii, pod krížom sa kláňajte, ona hovorí. Pana Mária Mečkorii. A preto Ježiš hovorí duchu a pravde. Nebude sa kláňať už ani Gerazime, ani Vierozáme. Duchu a pravde. A preto Maria nás chce porodiť, pre, ako porodila. Ježiša sa nás porodí v svojom lone. Pre víťazstvo je nepočnal sa. Aby sme sa narodili duchu a pravde. Aby sme sa narodili pre nebo. Aby sme zanechali ten starý spôsob života. Aby sme videli jej srdcom, nie svojim. A preto dnes Šelma hovorí, zrob toto, chod, chod do studne, pôjdeš. Šelma hovorí, daj si, či pojdeš. Čo Šelma po ľudia, ľudia robia? Lebo stratili hlas Boží, počúvať hlas Boží. To sa dnes nekláňa Šelmeňa a daruje Šelmu, média? Ten, ktorý je ukrytý v srdci Márie, ten, ktorý celý patrí jej, jedno, lekárov, ktorý poznám, či právnikov, inoho koho, či tu, či zahraničí, ten, kto je ukrytý v srdci, ten sa nekláňa šelme. Nepočúva jej hlas médií, ale počúva Krista. Počúva hlas pani Márie o týchto časoch. O dnešných časoch, ako pána Mária hovorí či to nalít ma vedľa. Abo dechticiach. A preto aj my tak sme počuť tento hlas dnes. Hlas, že sme boli milovaní. Keď sa časy uvidíte, že prichádzajú, nebojte sa, pána Mária hovorí. Tešte sa. Vaše vyslobodenie je blízko. A tá žena za apokalipsie pláče, lebo nechceme sa ukryť jej srdci. Nechceme prijať jej srdce, nech sa ukryť v tom korábe, v tom bunkri, novej arche zmluvy, ktorej nie je hriechu, ktorej je stále oheň Ducha Svetého, ktorej je stále láska, kde nebo, hovorí Pana Mária, v mojom srdci. A preto srdca sa tak démon bojí. Všetko zrobia, aby ste neboli ukrytí v jej srdci má vyhráte. Jedno, či so mnou, či s vami, to úplne jedno. Všetci sme slabúčky, ako Pierka. Všetci vánok zaveja a už ideme, kade tade. A preto tak potrebujeme, vidím, za zraky sa či viac miluje Máriu, tie viac ma a adorovať Ježiša. Každý deň príspe Ježiša, vyrozprávať, vyplákať. A prosím, Mária, daj mi svoju vieru, aby som, aby som veril ako ty. Daj mi svoju dobro, aby som doveroval ty. Daj mi svoju lásku, aby som mal ako ty. Tý. Tých sa z korunku Griňona, ktorú, ktorú dal pána Maria Griňonovi, v 1712. a pošlo posledný čas, ktorý je, prosíme, o, o jej vieru, o jej nádej, o jej lásku, o jej nábožnosť. Prosíme potom ďalej o ducha seba záporu, pokorné, čisté srdce a ducha mudru, bo, Božej mudrosti. A potom poslušnosť, miernosť, vytrvalosť a vernosť. A preto tak prosíme cez Máriu o nosie, my ich nemáme. Pre každý potrebujeme prosiť. A vidím, keď prosím, potom Mária robí zázraky. Ale najprv musíme ešte ďakovať, neprosiť. Preto keď budete ďakovať za minulosť, vy pri tom budúcnosť, diabol sa vás bude báť, ako Krista hovorí. Lebo vďačných ľudí sa veľmi demon bojí. Lebo sa ľudia sú požehnaní. Veľakrát som to zažil na exocizmoch. Či za či tu, kolkočové. A potom vidím, to je plán pre peklo stvorenia sveta, má meno Mária. Ukryť sa v jej srdci. Pišný to nepríjmuje srdce. Je veľmi malé. Nevojdu sa do neho pre svoju pichu. Ako tá brána, keď nie. na hore bola slavestve taká úzka, alebo ten chod do baziliky uh, na zarete narodenia. A preto aj my potrebujeme to srdce, aby sme sa ukryli v jej srdci. A ona pozná tú cestu do neba, my ju nevieme. Satan ju zamlieva dneska. Cez klamstva, cez média, cez tento svet. Nikdy Boží duch nešiel so duchom sveta, nikdy v histórii, ani raz. Lebo keď išiel, círke padala. A preto círke musí padnúť do istého bodu aj postala moja círke v víťazstvo. Mojho nepošujem tak bude očistená círke, pána Mária hovorí. Preto bude da, demonovi do, dovolený do, dostať sa do vnútra církvy. To sú slova Pavla VI, našťastie moje. Pavlo VI si to povedal, pápež. A preto tento dým satana za, za temný círke hovorí, pána Mária, aj modrej knihe. Keď príjme obetu môjho najmlhšieho syna Jana Pavla II. Všetky znamenia sú viditeľné pre tých, ktorí majú živú vieru, ktorí sú srdci Márie, Prostatne nikto nič nevidí. V tom svojom tak vypracujem, aby sme videli dnes. Aby nesme dovolili, aby Ježišova krv nás obmila. Pane, slabý som, križ ma Ježiša, hriešný som, pane, obýma. Dovolme Ježišovi dať všetko. I svoje posudzovanie, i nenávisť, i hniev, i zlost, i rozdelenie, ktoré ide na nás hora. Aby sme jeden druh nemilovali. Nedajme sa. Keď budeme milovať jedno, na papíře, či na či máte slobodnú vodu. Či sa dáte zaškovať, to je vaša vec. To je vaša slobodná voľa. Ale by nás nerozdelili. Jeden druhý že najmä, či ideme, či nejdeme, či sme, či sme. Druhý žehnajme a milujme, lebo nesme iná kresťania. Keď ukazujeme, nenávidíme, zavidíme, aké sme kresťania. Farizei, zákonníci. Nerozdelujme sa, to je cieľ demona. Jedno cez čo. Či na politike, či na vakcínach, či neviem, či na futbale. Úplne mu to jedno na čom. Milujme, lebo potom bytočne sme v kostole, bytočne sedíme. Potom zbytočne prijímame Ježiša do svojho srdca. Milujme tak, ako Mária. Ona rozpráva stále o nebi. Preto niekedy mám aj taký smutok, lebo zrada prišla Judáša pri Ježiš mu ponúka, ten prvý kúsok sa dával hosťovi, pri večeri seder, alebo keď, keď sme 6 rokov žili v Izraeli, ešte pred seminárom, keď seder je večera, alebo na piatok pred šabatom, ten otec rodiny požehná vino, ja im potom chlieb, macot, alebo lechem a potom ho dáva prvému hosťovi, najzasnejšiemu z rodiny. A Ježiš tak miloval Judáša, že mu dá poslednú šancu. Tu máš moje telo. A on odmietne. A prečo? Lebo miloval viac peniaze. Počúval hlas sveta viac. Videl toľko zázrakov a napriek tomu neveril. Bol pri Ježišovi tri roky, napriek tomu ho zradil. A tam sa obecná na tom zázračnom poli, pole krvi, ktoré je dnes blízko Davidovho mesta. Zázračné pole dodnes, ktoré kvitu, zázračné kvety, tam kláštor ortodoxný donesť to je hakel dama, pole krvi. A preto Judá zradil, lebo nemiluje iba na oko s Ježišom. Aj tí, ktorí sú na oko s Ježišom, budú zrázať. budú dávať, budú nenávidieť, budú všetko možné robiť, aby nás rozdielili. Ale láska sa spájať, Maria sa spájať, milá deti, váš domov neby. Nikde nebudete šťastní na tejto zemi, kým nespoznáte lásku Boha. Ona hovorí stále o láske. Aj vizionári Mečgurí sa neboja, neviem, kde či na Litmanovej. Či to videli, to osvetenie svedomia, a je tam také krásne svedectvo matešego Šego z rokov dozadu, ktorý videl tie veci. Na fare to je zapísané. I ten kríž na oblohe, i to osvietenie svedomia, ktoré varovanie, i potom zázrak. Tie vody, ktoré, alebo tie zázrak, ktorý by do konca sveta na podbrdia v Garabandale. Je tam veľa svedectiev, ktoré Boh dáva ľuďom poznať Medjugorje, ale všade tam, kde máme srdce Mária, aj tu nám dá nespoznať živého Krista. A preto Ježiš neodsúdia, udáša, dáva poslednú šancu. Tu máš moje telo, ale neverí. A preto dnes vidí, ako sa radca viera viera v Eucharistiu. Niekedy som taký smutný. Mám tu dnes hlásať o Ježišovi, že uzdravuje hluchodnemého či slepého. Tu mám hlasa, aký Ježiš mocný, ako je dobrý, aký je všemocný Ja mám prísť tam a baviť cirkus o chvíľku, sa zamaskovať, alebo neviem, čo mám sa chrániť v kostole pri vcharistii? Možno vonku by som to pohol po reštaurácii alebo tie bio, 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 biologické zbrania, ako kamaráti nazývajú, ktoré pripravili roky dozadu, keď som bol v zahraničí, už 10 rokov tých vecí som počul. Od lekárov nie teraz. Toto jednoducho nechápem, to je taká duchovná schizofrenia, má nejaké chytá. Tu mám hlásať o Ježišovej moci, kráľovstve, ak je dobrý, ako je slávny. Tam má prísť a mám baviť cirkus. Toto, aké rúsky rekry nechápem. Tak vonku možno chápem, lebo tu je, to je svätyňa svätých, to je kráľ kráľov, to je milúci Ježiš. Toto mu nechápem, vonku chápem dobre. Že, ale tu, kde je Ježiš, kde je Svetinia svätých, kde prebýva kráľ kráľov, pán pánov, toto je nechápem keď ma chytá duchovná schizofrenia, ako nazvať. Preto prosme o živú vieru, aby sme nebolo klamané aj my. Aby sme verili Ježišovi srdce Márie. Aby sme nespočuli hlas. Nie šelmy, z medy, ale Ježišov hlas, kavý hlas. Simovaný syn, Martin, Dušan, Peter, Simona dcera, Mária, Janka, Simona dcera, a milujem ťa, môj syn a dcera. A preto, keď tie časy uvidíte, Pána Mária hovorí, ešte sa vaše vyslovenie blízko modrej knihe hovorí. Jeno, sa dalo rozoberať to do rana. Ale hovorí, Boh vás miluje. Čaká vás z neby, váš domov nie je na zemi. A preto Božia láska musí byť viac ako zdravie, ako šťastie, ako peniaze, ako neviem, čo tu už no čo. Preto vás musí milovať viac. Prvý Boží príkaz milovať Boha viac. Na došetko. Viac. Koľko svetí dávalo živo za Krista. Koľko ľudí sa obetuje, ktorí nie sú správa, samozrejme. tých dajú, ktorí už majú samozrejme chytených. Ostatní majú smolu sa dostať do médií. A preto my potrebujeme zažiť, že náš domov je pozerajte Pozrite do neba. Aj tá socha zazračná, tie halinie, ktorá žehnala kosto veľakrát krát gorí, v, v tých haline, ktorá je patra zovka, ktorý tiež neveril, keď nevidel pánu Máriu. Tá, tá socha pozera do neba. Nepozera, čo drak démon robí v zem, po zemi, čo, aký má plán démon cez tých slomorárov, cez tých globalistov. Nepozera. Nechme na to pozerať, pána Mária hovorí. Ona o tom hovorí v modrej knihe, či nie, inde garabandale, či v neviem, či ide. Ale ona hovorí, pozrite do neba, váš dom je v nebi. A keď pozrám každý deň do neba, že som bol milovaný a všetko je pod Božím dozorom, Božím dohľadom, má byť šťastný, tešiť sa. Každý deň má byť radosnejší, že Boh ma miluje. A Boh pripravil pre mňa nebo. A preto pozrame do neba, aký plán má Boh cez Páriu, ktorý ospá, cez Fatimské posolstva hlavne, cez Mežgorské dneska, či má Litmanovu, či cez tú zovku, máte miesto, do rana, by bolo za 200 rokov, kde sa pána Maria dnes zjavuje v každom štáte na svete. Rozpráva o týchto časoch, že sme to pokolenie s zrakom z apokalipsy. A preto prosme aj my, aby sme videli jej srdcom. Je také krásne svedectvo z Mečgory a Simonky Novákovej, ktorá rodačka Žalobina Slovenka, keď mala svedectvo pred mesiacom na Mladý feste Mečgory, žije Mečgory v Svetle Márinom spoločenstve, a ho krásne dávala svedectvo od, od narodenia slepa. Keď, sa, keď sme sa za ňu modliť, nechcel, aby sa ani modliť za uzdravenie. Ona hovorí, že vidí sa srdcom. Ona vidí srdcom ľudí, ktorí milujú, Boh, ktorý miluje. A preto ten kňaz pekne povedal na tom konci svedectva, my sme tie niekedy slepí, ktorí si myslíme, že vidíme a sme, sle, a sme slepí, nevidíme. Tí, ktorí budú počúvať Izaiaš, hovorí, a nebudú počuť. Tí, ktorí budú pozerať, a nebudú. Nebudú vidieť, hovorí Izaiaš. Zajímavé slova, nie? A preto ten krásne podal kniaz, ona ho Ježiša vidí. A preto keď Simónko rozprávate, ona vám povie od rána do večera, chválim Ježiša, ďakujem Ježišovi za to, čo mi dal. Už si nespomeniem ani prosiť. A my keď budeme ďakovať Bohu a chváliť Boha za všetko, už nebude dôležité. Moje zdravie, moje šťastie, moja práca bude dôležité oslávať Boha. I cez zdravie, i cez chorobu, i cez prácu, jedno cez čo potom. A preto potrebujeme zažiť naozaj, aby sme vedeli Ježiša. Preto aj tá socha na podbrde, keď poznáte, kde tam zázračne bola postavená v 84. roku, keď jeden z Južnej Korei straník, vysokopostavený predseda strany v Koreji, bola tam manželka na púti, keďže mal hluchonemého syna. Presne to sedí s Ježišom syn. A po, chodila každý deň manželka, posledná, ako ich tam pustil, aj tomu neveril, vysmial sa im. A posledný deň chodili každý na podbrdo, na to miesto, kde veľa ľudí zažíva milosti, či pomáze pokoja pod tým zázračným krížom. Tí ľudia dostávajú poznanie o posledných časov, jeho o všetkom. Čo? Mária dáva poznanie srdca, vidie srdcom nejako svet. No a posledný deň, keď sa bali na hoteli, nič sa neudialo. A posledný deň, keď sa bali, odchádzali, mali odletieť do Koreji, odrazu syn začal počuť, začal rozprávať. Matka sa rozplakala, volala otcovi, tomu straníkovi, komunistovi, vysokopostavenému v Korei, že syn je uzdravený. A on povedal, keď toto je pravda, ja príjem do Medjugorje a poďakujem sa. Naozaj ten straník zobral svoje lietadlo, vlastné lietadlo a priletel do Medjugorje a dal postaviť tú sochu na podbrde, ktorá tam je. Tá socha, milostivá socha na podbrde. A preto aj my, mne možno ten straník uveril preto, lebo videl. A my cez Máriu môžeme vidieť dnes poza tie klamstva, poza média, poza politiku, poza všetky tie veci, preto keď sme bez Márie, sme krok za satanom hovorí. Se zmluv nič nevidie, môžete svietiť, koľko chcete, v mle idete, zabludíte. Ale Mária má tú baterku a jej srdce je oheň Ducha Svetého. Oheň, ktorom je stále svetlo, radosť, pokoj A preto hovorí, že keď budete s Máriou, budete krok pre satanom. Ona už vám odhľuje ten plán satana. Jedno cez politiku, cez, cez koho? Cez, cez, neviem, cez tie médiá, alebo cez koho? Ona vám, budete vidieť jej srdcom už. Budete krok pred ňou, hovorí. krok pred tým zlým ktorý chystá pás stále na nás. A preto chráňme Eucharistiu viac ako zdravie. Chráňme Ježiša lásku viac ako šťastie. Ukryme sa a milujme Máriu viac ako tento svet. Lebo ona hovorí, to sa modli, neboj sa budúcnosti. To sa posti, neboj sa diabla, Medjugorje hovorí krásne. preto by bolo veľa svede tu do rána, ale nejde o to. Ide o to, aby sme stále sa tešili, že Boh nás miluje, lebo, pána Maria, nehovorí, bojte sa, traste sa, strachujte to, čo robia demonické silice z médiá. Stále by sme žili v strachu. Ale chce ak strach, ako sa dá oblázať ľudí. Bez problému, ťaháte, kde chcete, potom ich. Robíte s nimi, čo chcete, keď sú strachu. A my potrebujeme byť kresťania živej viery. Lebo keď príde Ježiš na túto zem, on nehovorí, či nájde rozum. Bude hľadať rozum po zemi. Či nájde živú vieru, hovorí. I katechizmus hovorí o posledných časoch, 600 šest, šest, kapitola a ďalej. Vysveté písmo o posledných časoch. A preto Boh nám dáva to srdce, dáva Apokalypse našu Máriu, aby sme sa kláňali jedine jemu, adorácii. A preto aj, ako hovoria niektorí, že preto prestali povolania dnes, lebo dnes i niektorých, ako sme boli v zahraničí, sa adoruje televízia večer. I na farách, i seminároch, niekde, ak sme boli v Amerike. Všade sa adoruje televízor, i reholných domoch. Ani málo kto adoruje dnes už. A preto potom aj myslenie tohto sveta, šelmi. nie Ježišovo myslenie. Lebo keď príjem každej pre sviatosť, Ježiš mi dáva poznanie cez Máriu. Aj potom cez kamarátov, priateľov, cez spoločenstva, lebo sami neobstojíme. Cez ktorý ma Boh miluje. Cez, bo, Boh ho mýma. Tak ja vám z toho srdca vyprasujem tú živú vieru. Aby schovali vieru do konca. Aby sa nebali. Veďže demoná sa ničí ze strach. Strach je najväčšia jeho zbraň. Pozme o to srdce Márie, nech nám vyprosí kráľovná pokoja, ten pokoj, ktorý bude z nás vyžarovať, ktorý druhý musia zakúsiť. Lebo keď druhý nezakúsia tú lásku, ten pokoj, Márino, Ježovo srdca v našom živote, potom povedať, za kresťana, čo to za cirkusanta Santa náš tam chodí. Musia zakúsiť, že Boh je živý v nás, v tej živú vieru. Preto prosme o tú živú vieru dnes. Nech čím skôr Márino srdce zvyťazie z každého z nás. Nech tak nezačneme počuť. Ježišu, dávam ti všetko, minulosť, prítomnosť, budúcnosť. Omy ma dnes, pane, svojou krvou. Omy ma, pane, lebo som slabý. Potrebujem, pane, teba. Potrebujem, pane, ťa zažiť živý aj v Charistii. Potrebujem, že si chlieb z neba, ktorý zostupuje. Nie ten, ktorý jedli, otcové na púšťa a pomneli, ale ktorý má väčší život. A preto všimnite, že ani v synagóge na zarete nikto nespoňal Ježíša. Vynáli ho zo synagógy. A kto ho spoznal, že im dá príklad, keď hovoril keď napríklad do vás repty mimo cirkvy, mimo, mimo, mimo židovstva a náman, náman, pohan ďalší. A preto Boh dáva poznať tajomstvo len tým malým. Ešte veľa vám toho povedať, aby ste to nespoznali. Preto tak ako pri prvom príchode, aj pri druhom príchode, že sa dá poznať malým. Tých, ktorí nestratia vieru, ktorí sú srdci Márie, ty vidia je srdcom. Ty počujú iba Boží hlas, iba Márien hlas, Ostatné hlasy sú smiešné. Alebo ani 13 rokov, odkedy ma pána Mária oslobil, dela Fatime. 13 rokov nemám televízor a nepozerám. Aj tak od kamarátov zahraničia. Neviem, koho chcete. Aj tak sa to tie veci dozviem, ale z inej strany. Presne opačne, ako sú v médiách. Takže vôbec mi ten televízor nechýba Ani internet. Sice, keď musím ísť na e-mail, tak idem na e-mail a my to potrebujem. Ale ja sa snaží počúvať Božie slovo. Ja snažím počúvať hlas Pani Márie. A tak v mojom srdci je stále radosť, že som bol milovaný že Boh pre mňa pripravil nebo a preto ho pripravil pre každého z vás. Počúvajme tento hlas nie z Božej lásky, aký bude primáliša svojho srdca. Nechajme sa ne obmyť, objať jeho krvou, jeho láskou, ktorá nás nezuzdraví aj cez vieru Márie. Amen.